Dobrý deň, vážení záujemcovia o príspevok na obnovu rodinného domu z programu Obnov dom, konkrétne z výzvy číslo 4. Moje meno je Kristýna Korčeková, som zástupkyňou generálneho riaditeľa Slovenskej agentúry životného prostredia, ktorá tieto príspevky poskytuje. A v tomto videu by sme vám chceli povedať informácie týkajúce sa podávania žiadosti vo výzve číslo 4, keďže lehota na podanie žiadosti uplynie 8. januára. Mnohí z vás máte podobné alebo rovnaké otázky, tak sme sa rozhodli na ne reflektovať touto formou. Mám pred sebou otázky, ktoré nám od vás chodia, takže ich rad za radom skúsim zodpovedať. Prvá otázka, najzásadnejšia. Čo keď som si nestihol vybaviť certifikát, alebo ho mám už s odborne spôsobilou osobou dohodnutý, ale zatiaľ nie je doručený? Ako mám ďalej postupovať? Príde mi oficiálne nejaké stanovisko, alebo budem z výzvy číslo 4 vyradený? Tu je dôležité povedať dve veci. Ak ste ešte žiadosť riadne neposlali, tak tá žiadosť ešte nie je podaná. To, že ste vyplnili formulár na našej stránke, nie je ešte podaním žiadosti. Čo teda musíte urobiť, je do 8. januára zabezpečiť, aby nám bola vaša žiadosť riadne doručená. Doručená znamená, nie je odoslaná, teda nie je to razítko na nejakej poštovej zasielke, musí to byť reálne fyzicky v priestoroch SAŽP, teda ak ste ešte zasielku neposielali, je lepšie zvoliť osobné odovzdanie na jednej z 10 adresách Slovenskej agentúry životného prostredia po Slovensku, alebo zaslať elektronicky. A teraz, čo musí byť zaslané a doručené 8. januára? Musí to byť žiadosť, teda formulár žiadosti, ktorý máte vyplnený, ktorý si buď vytlačíte a podpíšete rukou, alebo ho podpíšete elektronicky. Toto je absolútny základ. Zároveň by mali byť súčasťou žiadosti aj prílohy. Ak však chýbajú, nič sa nedeje, my vás v procese hodnotenia vyzveme na doplnenie. Takže, ak vám nejaká príloha chýba, napríklad tento certifikát, pošlite žiadosť tak, ako ju máte, teda formulár žiadosti, prípadne iné prílohy, ktoré sú pre vás relevantné. Určite sú relevantné fotografie rodinného domu, môže byť relevantné splnomocnenie od iných spolumajiteľov vášho rodinného domu. Toto pošlite a my vás následne vyzveme na doplnenie. Ďalšia otázka je prirodzene, kedy mi príde výzva na doplnenie. Neočakávajte, že príde na druhý deň po vašom doručení žiadosti. Bude to určite niekoľko dní alebo týždňov. My budeme žiadosti vyhodnocovať v tom poradí, v akom nám prišli. A keď sa k vašej žiadosti dostaneme, zistíme, že tam niečo chýba, začneme pripravovať výzvu na doplnenie. Vy v tom čase dostanete notifikačný e-mail na e-mail, ktorý ste nám uviedli v žiadosti, kde vás budeme informovať o tom, že vám takáto výzva na doplnenie bude zaslaná. A to buď elektronicky, alebo poštou. Keď mi príde výzva na doplnenie, koľko dní mám na prevzatie zásielky z pošty? Tu je dôležité povedať, že výzva na doplnenie vám nepríde len tak do poštovej schránky, príde vám ten žltý lístok o tom, že si to máte prevziať do vlastných rúk a na toto máte 18 kalendárnych dní. Keď prevezmem výzvu na doplnenie buď poštou alebo elektronicky, koľko dní budem mať na predloženie príloh? Budete mať 15 pracovných dní, teda plus minus 3 týždne, 15 pracovných dní, na to, aby ste nám zaslali chýbajúce prílohy. Ak by vám neprišla výzva na doplnenie aj napriek notifikačnému e-mailu, určite sa s nami spojte na jednom z telefónnych čísiel alebo e-mailom na obnovdom@sažp.sk. Bude akceptovaný energetický certifikát budovy vystavený s dátumom po uzavretí výzvy, teda s dátumom po 8.1.2024? Áno, bude, na tomto nezáleží, takže môžete mať aj certifikát vystavený v januári, februári, marci a neskôr. Keď som vo výzve číslo 4 nestihol poslať formulár žiadosti s prílohami, môžem poslať späťvzatie a zapojiť sa do výzvy číslo 6? V tomto prípade môžu nastať rôzne situácie. Prvá situácia je, že ste nám vôbec žiadosť neposlali. To znamená, že my ju neevidujeme ako riadnu žiadosť, bol to iba formulár, ktorý bol vyplnený. V tom prípade nemusíte robiť nič, ak sa chcete zapojiť do ďalších výziev. Ak ste nám žiadosť poslali,
avšak prišla nám po 8. januári, v nejakom bode my sa dostaneme k jej vyhodnocovaniu. Žiadosť bola riadne podaná, my ju vyhodnotíme, ale vyhodnotíme ju automaticky ako žiadosť, ktorá nesplnila základnú podmienku času, kedy mala byť doručená, takže si môžete byť istí, že vám príde tzv. Oznámenie o nesplnení podmienok. Ak by vám toto oznámenie zatiaľ neprišlo a už sa otvorila nová výzva, vtedy je dôležité, aby ste späť vzali tú žiadosť, ktorú máte vo výzve číslo 4, kde si môžete byť istí, že budete neúspešní a až potom sa zapojíte do tej ďalšej výzvy. Treťou možnosťou je, že ste poslali všetko na čas do 8. januára, teda chýbal vám certifikát. Vy však už teraz viete, že aj vzhľadom na tie lehoty, ktoré máte na prebratie zásielky a na doposlanie chýbajúcich príloh, nebudete stíhať certifikát alebo projektové energetické hodnotenie zabezpečiť a chcete sa potom hlásiť do ďalšej výzvy, je to opäť ten postup. Najprv dajte späť vzatie a potom následne sa hláste do ďalšej výzvy. No a teda, keď sme už spomenuli výzvu číslo 6, kedy ju plánujeme vyhlásiť, ďalšiu riadnu výzvu plánujeme vyhlásiť na jar. Viac informácií poskytneme neskôr v priebehu mesiaca január. Opätovne povieme, aké asi podmienky budú a kedy môžete očakávať vyhlásenie výzvy. Tak aby sme to zhrnuli, základné informácie. Žiadosť nám musí byť doručená 8. januára 2024, čo je pondelok. Ak ste zatiaľ žiadosť poštou neposlali, lepšie poslať elektronicky alebo zaniesť osobne na jednu z 10 pobočiek Slovenskej agentúry životného prostredia. Adresy nájdete na webe. V pondelok a v piatok máme predĺžené otváracie hodiny, aby sme vedeli váš záujem v podstate nejakým spôsobom adresovať, uspokojiť. No a keď vám chýba energetický certifikát alebo projektové energetické hodnotenie, nevadí, pošlite žiadosť tak, ako ju máte, formulár, fotodokumentácia, prípadne splnomocnenia. My sa k vám dostaneme a v rámci hodnotenia vás vyzveme na doplnenie. To však bude za niekoľko dní až týždňov. Takže ďakujeme veľmi pekne za záujem. Veríme, že všetko pôjde ako po masle a v prípade otázok sme k dispozícii. Vďaka.